Tam skoro do nej ťukni. Poď ešte. Ideš 50, pravá 1, viaže ľavú 2, viaže pravú 2. Máš kývať divákom. Jebať divákom. 30. Dobre, 50, pravá 1, viaže ľavú 2, viaže pravú 2, viaže ľavú 2. OK, a chytaj sa na tej odbočke tam. Hej. 15. 10. 5. 5. 4. 3. 2. 1. Poď. 50. Pravá 1. Viaže ľavú 2. Viaže pravú 2. Pravá 1. Viaže ľavú 2. Viaže pravú 2. Pravú 2. Za ňou ľavá 2. 50. Brzda. Čo? 50, brzda pravá 5, pravá 5, 50, ľavá 6, ťažká, 50, pravá 1, viaže ľavú 1, ľavá 1, viaže ľavú 1, potom bude odboč, hej teraz, pravá 7, tak super je 200, bacha veľké jamy, vypust, 200 veľké jamy, vypust a budeš mať brzda, ľavá 7, odboč za strom, na strom, ľavá 7 tu, ľavá 7 na strom, bude pravá 10, pravá 10, viaže ľavú 7, pravá 10, viaže ľavú 7, viaže ľavú 7, viaže pravú 10, úzka, rozbalí do 150, drž sa vpravo, a budeš mať brzda ľavá 10 do bordelu. Brzda ľavá 10 bordel. 50, brzda pravá 10 rozbalí na 300. Brzda pravá 10 rozbalí 300, drž sa vpravo. A bude brzda ľavá 10. Pravo a brzda ľavá 10. Ľavá 10. Viaže pravú 7 nereš. Pravá 7 nereš. Viaže pravú 6. Viaže pravú 6. Viaže pravú ľavú 10. Úzku. Viaže pravú 4 do lesa. Drž sa vpravo. Vpravo 100. A bude brzda retarder vprava. Retarder spáva tu. Zaňou 250, bacha kope moc, vypust. A viaže ľavú 2. 250, kope moc, vypust. Ľavá 2. A za ňou bude brzda retarder spáva. 100. Pravá 1, viaže ľavú 1. Za ňou bude brzda pravá 7 pred domom, zľava. Brzda pravá 7 pred domom, zľava. Viaže ľavú 6, nereš. Viaže ľavú 6. Viaže pravú 6, nereš. Pravá 6, tu, 200. Bude brzda retarder zľava, veľmi ťažká a kope. Bacha. Brzda, zľava, veľmi ťažká, kope. Taká výjazd kope. 200, spravo sa drž, spravo. A vypust. Potom bude brzda retarder zľava. Brzda retarder zľava. Potom bude veľmi rozbité, zľavo sa drž. 200, spravo. Zľava, brzda retarder zľava. Zľava. Za ňou 200. Bude brzda pri tyči. Ľavá 7 odboč. Pri tyči ľavá 7 odboč. Bacha, viaže pravú 3. Ľavá 7.
viaže pravú 3 do bordelu, bude pravá 3 do 50, potom pravá 2 vľavo, potom bude pravá 4 ťažká, viaže ľavú 7 veľmi ťažkú, pravá 1